Na Rumanovej ulici v Prešove, v širšom centre mesta, nájdete dom svätých Kozmu a Damiána. Zriadila ho kongregácia sestier služobníc Nepoškvrnenej Panny Márie v roku 2001 ako zariadenie rodinného typu, ktoré vytvára dôstojné podmienky pre poskytovanie kvalitnej profesionálnej starostlivosti o ťažko chorých ľudí. Dom svätých Kozmu a Damiána od nového roka ponúka verejnosti novú ambulantnú formu poskytovania sociálnych služieb a odbornú pomoc pre seniorov s demenciou, Alzheimerovou chorobou, Parkinsonom alebo pre mladších ľudí s diagnózou sklerózy multiplex, detskou mozgovou obrnou, s obmedzením mobility z rôznych príčin, či ľudí s posttraumatickými stavmi alebo inými diagnózami. Vieme pomáhať chorým, aby tá choroba, keď už aj začala, ale aby nepostupovala tak rýchlo, vieme poskytovať rôzne stimulačné aktivity a vieme pomáhať chorým aj rodine. Tí, čo k nám prichádzajú, každý deň od rána do večera, dá sa povedať, ich príbuzní medzi tým môžu chodiť do práce a je to taká forma pomoci aj rodine, aby čím dlhšie ten daný pacient mohol ostať v rodine a zároveň, aby rodina mohla ostať v pracovnom procese. Ďalší rozmer tejto služby je aj v tom, že ak rodina sa doma stará a niekto z rodinných príslušníkov sa stará o človeka s Alzheimerovou chorobou alebo demenciou, často prichádza k syndromu vyhorenia a potrebuje pomoc. Tak my sme tu pre pomoc tejto rodine, aby počas toho môže prichádzať pacient, klient k nám na 4 hodiny, 6 hodín, 8 hodín denne. A medzi tým dcera, syn, ten, kto sa stará, môže ísť na nákupy, môže ísť so sebou na rehabilitáciu, môže navariť, nakúpiť, upratať, ísť do parku, prejsť sa a vyventilovať možno aj ten stres a to napätie a aj tú únavu, ktorá plynie z 24-hodinovej starostlivosti o ľudí práve s tými špeciálnymi diagnózami. Zariadenie svoje služby ponúka nielen Prešovčanom, ale aj obyvateľom z blízkeho okolia. Klienti tu nájdu odborné vedenie aj záujmové voľnočasové aktivity, duchovné sprevádzanie a v neposlednom rade pravidelnú rehabilitáciu. Bazálna stimulácia je to pedagogicko-ošetrovateľský ucelený komplex, ktorý vlastne má stimulovať nielen telesnú, ale aj zmyslovú časť človeka. My stimulujeme teraz momentálne svaly tváre a hlavne úst, aby človek, ktorý už ho tie svaly nepočúvajú tak ako niekedy, aby si zaspomínali tie svaly a obnovili svoju funkciu, aby sa im lepšie a ľahšie používali, či pri mimike, či pri jedle. Stlačame body, ktoré vlastne uľahčujú vlastne tomu svalu sa zobudiť. Vy dostate oddychnutí, oni aj počúvajú hudbu, snažíme sa, aby mali pri tom tiché prostredie, aby si oddychli počas toho dňa. Môžu aj zatvoriť oči, aj zaspia pri tomto. Ale nemyslia na starosti. A nemyslia na starosti. Minulú dobu sme robili aj masáž rúk, masáž nôh. Ale tvár je taká najobľúbenejšia asi, nie, pani Aničky? Toto ostatne sa zakrýje, ale tvár je stále na vonkajšie. Na očiach. Klienti u nás prichádzajú vlastne od 6.45 alebo od 7.00, to rôzne. Je to podľa individuálnych vlastne potrieb tých klientov, kedy teda ráno stanú a ako vládzu, ako tých rodiny príslušníci ich vládzu teda priniesť a tak ďalej. Čiže prvý klient nám prichádza o 6.45. Denný program u nás začína tým, že ráno klienti pozerajú svätú omšu. Máme potom čítanie zo slova medzi nami, je to také denné zamyslenie, kedy máme takú krátku meditáciu 5 až 10 minútovú. Potom si dáme kávu a hrajeme rôzne teda spoločenské hry. Už podľa individuálnych
požiadaviek daných klientov. Čiže buď malujeme potom aj na plátno, robíme s keramikou, alebo o rôzne kognitívne cvičenia. Takisto máme rehabilitáciu pravidelne každý týždeň. Vo štvrtok 9.30 máme spoločnú rehabilitáciu s rehabilitačným pracovníkom a počas týždňa je to vlastne známy ako ošetrujúci personál. Ďalej máme tu motomet, ktorý využívame denne, takisto podľa potrieb klientov. Takže to je zhruba asi takýto program. Raz v týždni máme svetú liturgiu a takisto aj v každý prikázaný sviatok a prvý piatok v mesiaci. Ďalšie aktivity, ktoré sú, je to vlastne prechádzka vonku, v parku, v záhrade. A vravím, ďalej sa prispôsobujeme potrebám, kto čo chce a čo povie, čo by rád robil a čo chce robiť. Je to pre mňa nová skúsenosť. S takýmto zariadením som sa ešte nestretla. Takže je to náročná práca, ale ďakujem Bohu, že ako vládzem a môžem takýmto ľuďom pomáhať s ich zdravotným stavom. Pre mňa je to veľmi blízke, pretože mám doma taktiež príbuzného, tiež s demenciou, takže teoreticky viem sa, ako sa mám správať k takýmto ľuďom. Kolektív pracovníkov v Dome svätých Kozmu a Damiana dbá aj na spoločenský život svojich klientov a na pestrú ponuku aktivít, ktoré spríjemňa jednotlivcom denný pobyt v zariadení. Mojím cieľom práce je poskytovať starostlivosť o starkých našich klientov, ako je krmenie, nejaké aktivity, maľovanie, pletenie dek, a vymýšľať im celodenné aktivity. Máme tu spomienkové aktivity, prezeranie si fotiek, spoločenské hry, spev, práca s hlinou, spoločné vychádzky aj do senior parku, aj mimo parku. Ponúkame bazálnu terapiu, stimuláciu, hydroterapiu, aktívne cvičenia, skupinové cvičenia, individuálne cvičenia. Aj oslavy jubilantov, menín, posedenie v kruhu svojej rodiny s priateľmi a zamestnancami. O duchovný život klientov sa starajú grécko-katolícki kňazi, seminaristi a rehoľné sestry, rešpektujúc pritom osobné prianie každého jednotlivca. V Dome svätých Kozmu a Damiana podporujú posilňovanie vzťahov s rodinou a širšou komunitou. Ponúkame rehabilitáciu, ponúkame kognitívne cvičenia, ponúkame duchovné služby, ponúkame socioterapiu s tým, že stretávajú sa ľudia približne s rovnakými diagnózami a zároveň môžu si byť vzájomne stimulom. Pre všetky tieto služby máme vysoko špecializovaný personál s 10-15 ročnými skúsenosťami, kde naozaj tieto naše kolegyne roky pracovali v tomto zariadení. Majú na to školenia, odborné špecializácie, na bazálnu stimuláciu, na komunitné ošetrovateľstvo. Pre kongregáciu sestier služobníc nepoškvrnenej Panny Márie, ktorá tieto služby zabezpečuje, slúžiť znamená predovšetkým vnímať aktuálne potreby človeka, mať v sebe ochotu pomáhať, ale aj odbornú vedomosť, ako to urobiť. Je to nová forma a nová vízia poskytovania služby, aby rodiny, ktoré majú zdravotný problém v svojom strede, nemuseli tento problém prežívať sami. Je tu pomoc pre nich, vytvorenie spoločenstva, možno a podpornej skupiny s rovnakými podobnými diagnózami, kde títo ľudia môžu prežívať zmysluplný čas na základe rôznych podnetov, stimulov, môžu chodiť do spoločnosti, plánujeme aj výjazdy či do ekoparku, alebo do múzea, do divadla, takisto na zmrzlinu a do kostola, do cerkvy, do chrámu, kde si vyberú. Ale hlavne je to v spoločnosti, kde je o nich odborne postarané, ľudsky postarané a kde sa môžu cítiť dobre. Človek, ktorý je sám doma v rodinnom prostredí, kde je možno najlepšie, ale len do určitého času. Potom môže prichádzať ten čas vyhorenia rodiny, kde už naozaj rodina nevládze. A vtedy prichádzame my. Pozývame vás k nám, aby ste mohli prežiť aj takto krásne svoj voľný čas a zmysluplne v ochránenom prostredí.